Čaute pri ďalšom videu, sme tu pri novom diele Minecraft Pocket Edition. Ideme do nášho sveta. Potrebujem zabiť hlavne pavúka. Chcem dostať buď to dostanem toto. Viete, že aj v inom mode sú také čierne boty. Neviem, ako sa vyrábajú. A tie, keď skočím úplne z výšky, sa vám uberie iba polovička živlička. Vedeli ste o tom? Nie, že? Ja sa odrazím naše veci. A ideme vyrúbať si drevko a urobiť veci. Viete, lebo mal som aj diamanty, železo, všetko, aj lapis lazuli, len všetko som si naenchantoval. Potom ma tak kde ďaleko zabili a potom som už nemal nič z toho. Takže mal som smolu. Chápete ma, nie? Tak teraz si vyrúbame celý stromček. Je dosť veľký na to, aby som si ho mohol vyrúbať. Tak drevo si tam dáme a ideme ďalej. Dosť veľký strom, nevyspočte si. Dobre. Trošku hovorím s nosom, lebo mám zapchatý, ako vidíte. Som strašne, no nejsem chorý, ale musím mať niečo, takže to sú nejaké hnedé. Vyrobíme si drievko. Trošku misiek. Počkej. Toto videjko bude končiť. Ahoj.